Čaute, sme tu štvrtý deň. Ideme pozrieť nejaké pláže, je už po obede. Do obede sa nepodarilo, boli sme si požičať auto, požičali sme si takúto Toyotku. Chceli by sme trošku pobehať aj po ostrove, tak uvidíme, čo sa nám podarí. Starka sa dneska vyspinkala konečne, tak možno bude aj dobrá. Poďme na to, deň sa nám o chvíľu končí a ešte sme nič nevideli. Tak poďme. Betónových jazierok spojených s morom, ako napríklad toto teraz. Toto konkrétne patrí nejakému baru a prebieha tu teraz nejaká svadba. Na kanál rok to, čo určite neminiete, sú všade prítomné kaktusy. Pozrite sa. Fajná pláž, úplne v takom závetri a není tu ani taký čierny piesok. Dobre, Sarka? No, vidíš, že poď sa hrať, bude ti v tom teplúčku. No poď. Tata, odsiak. Prosím. Ideme sa hrať? Áno. Tak zaber vedierko, lopatku a ideme si niečo postaviť. Ideme? No a tak paď. Tu je voda, pobočíš. Voda je za tebou. Voľný. Shopping center. Vyzerá dobre ten chod. Pozrite. Pozrite.
Áno, poď, ideme tam. Poď. Áno, tam. Nachádzame sa v šiltovkárni. Hľadáme Sarinke novú šiltovku. Našli sme nejakú námornícku. Majú tu kadejaké šiltovky. Mamina, nepotrebujem mamina. Tu sú nejaké. Skúsi už. To je asi veľká. Ešte táto a takáto? Táto má klobúk, alebo to nemusím. To je pekná. Nebude jej veľká? Nebúraj to tu. To je asi veľké. No vyskúšaj, ale to môže byť veľké. Keď ešte asi sa mi to moc nehodí a... Nie, to nie. Je aj veľká. Toto je veľké. Toto je taký kandidát. Sari, je mama, zakývaj mi. Čaute, tak nachádzame sa pri mestečku San Andrés a prišli sme pozrieť pláž Playa de las Teresitas. Je to taká veľká piesková pláž. A je 25 stupňov, trochu fúka, respektíve dosť fúka. Tak uvidíme, aké bude dneska počasie na kúpanie. Je tu veľké parkovisko. Parkovisko je zadarmo. Toto je tá pláž.
Sarka sa práve zobudila a nechce nám bude zobrať z pláže. A to ešte fúka, že každú chvíľu z iného smeru. Raz staďal, keď chvíľu fúkalo staďal, potom fúkalo staďal. Počkaj, príde vlna. No. No poď sem, poď sem. Vlna príde, počkaj na ňu. Veľká. Veľká? Áno. Aha, už ide. Aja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 j
dňa? Ušla úplne až na druhú stranu pláže. No ešte ste sa vracia. Kde si bola? Kde si išla? A prečo si mi ušla? Poďme. Ideme, poď. Nie, naspäť. Naši otužilci idú do vody. Ďaleko je loď, pozri sa lodi ďaleko. Hej. Mame, ja. Môj máš to oni ujavisky. Áno, studené máš nohy. Zmizol, tata. Poď sem. Cerke, poď. Poď sem. Poď sem, utekaj, ide vlna. Poď sem, tam je veľká voda, poď. Daddy, poď sem. Ja mi mali máš to, mami. Mami, a ja poprát. No daj, Ríťa, poď sem.
skáč. Hej, jop. Hej. Pomaly už raz. Vrátili sme sa z pláže, prečítam. Playa de las Teresitas, to je jediná pláž s svetlým pieskom tu. Ten piesok bol dovezený zo Sahary v roku 1973. Má 1,6 km a nejakých 7 km tu píšu od hlavného mesta, sa mi zdá. Plus minus, nejak tak nejako. Zastavili sme sa v reštaurácii, dáme si tam paelu s nejakými morskými plodmi. Na drobno nasekanú. Dali sme si tú vlastne špecialitu Kanárskych ostrovov, to je ich kávička. Ako sa volá tá káva, ty vieš dobre? Lejke i lejke. No a tak to vyzerá. Je to z nejaká káva s kondenzovaným mliekom, čiže asi to bude riadne sladké, takže uvidíme. Sarinka má džus jablkový, ten nemôže nikde chýbať. Však? Na Davidka čaká mlieko. Ale asi na miest. Pajel s morskými plodmi, pozrite, ešte sa z toho dymí, je to horúce. Tak snad to bude aj dobré. Dobrú chuť. Takže poďme na to. Áno. No pekne papuje Sarinka. Tam? Daj si na Ježišku, aj ukáž, nevadí. No naber si. Ňam, papaj. Keď dám ti to takto na kopu. No môže si nabrať, ňam. Akože dá sa to. Chutí to trošku ako keby, je to také špecifické. Tak ako sú špecifické hryby, tak aj toto je taká špecifická chuť nejaká. Nepripomína to hrybovú chuť, ale je to také... Ako cíti to niečím proste tými morskými plodmi, ale neviem. Zabrňam, ja som s Mirkou hovorili, že hlavné mesto Santa Cruz, a namiesto toho, aby tu mali krásne pláže, promenády, vlhosti, tak tu majú jeden nákladný prístav, ktorý je dlhý cez celé mesto. A v zásade nie je tu žiadna pláž. Tuto majú vybudované nejaké kúpalisko tuto na začiatku, aby sa teda miestny alebo niekto hodil skúpať. A potom je tá umelá pláž, ktorá bola v roku, tá neviem už názov, vybudovaná, na ktorej sme teraz boli a inak tam není. Inak to není žiadna pláž.